Bratia a sestry, včera som hovoril o téme vďačnosti za vieru a zodpovednosti za vieru. Je teda veľmi dôležité, aby sme vnímali tento rozmer, ale zároveň dnes nám cirkev ponúka časť zo skutkov apoštolov, kde sa určitým spôsobom odhaluje prvopočiatok cirkevného spoločenstva a ešte by som povedal, že také kategorizovanie tých, ktorí nasledujú Krista. Dnes hovoríme veľmi spontánne, prirodzene, že my sme kresťania. Ale keď si zoberieme ten rozvoj, ten vývoj v tom vnímaní času, histórie, tak môžeme povedať, že úplne na začiatku boli pokladaní apoštoli a ich následovníci, teda prvé cirkevné spoločenstvo, bolo považované za sektu židovského náboženstva. Teda mnohí vnímali, že je to akoby taká nová cesta v rámci židovského ľudu, vyvoleného ľudu. A to je práve taký prvý názov, ktorý aj spoločenstvo nasledovníkov Krista malo. Teda nazývali sa cestou. Nehovorili, že my sme nejaká nová cirkev alebo my sme nové náboženstvo, ale hovorili, že toto je cesta, ktorou vás chceme viesť, ktorú nám ukázal Ježiš Kristus, ktorého chceme nasledovať. Takže tu je taký prvý rozmer, aby sme si uvedomili historický kontext našej kresťanskej viery, tak musíme povedať, že začínala v útrobách toho starého, už osvedčeného náboženstva, vyvoleného ľudu Izraela. A preto vidíme, že aj v dnešnom prvom čítaní zo skutkov apoštolov vo veľrade riešia, čo s nimi, čo s kresťanmi, ktorých ešte takto nenazývali. Skôr ich vnímali, že to sú takí porušovatelia tradícií, teda prichádzajú s niečím novým, ohlasujú Krista, to sa mnohým nepáčilo a teda uvažovali, ako sa k týmto zachovať. Čo robiť s následovníkmi Ježiša? A tak nachádzame v dnešnom úryvku názor, ktorý je veľmi prezieravý, veľmi múdry a je to názor Gamaliela, učiteľa zákona. Tak to nachádzame v skutkoch napísané. Vo veľrade vstal istý farizej menom Gamaliel, učiteľ zákona, ktorého si vážil všetok ľud. Mimochodom, Pavol sedával pri nohách Gamaliela, Gamaliel bol Pavlovým učiteľom. To len, aby sme v kontexte rozumeli súvislostiam. Bol to veľmi múdry muž. A on rozkázal tých ľudí vyviesť na chvíľu von, aby nepočúvali, ako o nich uvažujú. Takže vyviedli tých našich predchodcov, prvých kresťanov, von, aby nepočúvali. A zároveň sa Gamaliel prihováral k veľrade takto. Mužovia Izraeliti, dobre si rozmyslíte, čo chcete urobiť s týmito ľuďmi, lebo prednedávnom povstal Teudas a hovoril, že on je niekým a pridalo sa k nemu okolo 400 mužov. No zabili ho a všetci, čo mu verili, boli rozprášení a zničení. Po ňom v dňoch súpisu povstal Júda Galilejský a strel za sebou ľud.
Aj on zahynul a všetci jeho stúpenci sa rozprchli. Preto vám teraz hovorím, nechajte týchto ľudí a prepustite ich. Lebo ak je tento zámer, alebo toto dielo od ľudí, rozpadne sa, ale ak je od Boha, nebudete ich môcť rozvrátiť, aby ste sa neocitli v boji proti Bohu. Tu je to krásne uvažovanie, ktoré by sme mohli povedať, že má svoju logiku, ale aj veľkú náboženskú múdrosť. Totiž, keď počúvame, ako Gamaliel vysvetľuje, tak v prvom rade je treba povedať, že nasledovníkov Ježiša prirovnáva k iným mužom, ktorí nasledovali Teudasa a Júdu Galilejského, teda dáva akoby na zváženie viaceré príklady, keď sa muži, ktorí hlásali akési náboženské novátorstvo alebo nový spoločenský režim a získali privržencov, tak Gamaliel hovorí, v momente, keď vodca zomrel, tak sa spoločenstvo rozprchlo, nevytrvalo. A tu je možné povedať, že trvácnosť, pretrvávanie v čase je pre cirkev takým základným charakteristickým znakom. Teda vďaka tomu, že cirkev trvá už toľko storočí a že si nás Pán Boh ako spoločenstvo chráni, mohli aj tí, ktorí žili počas prenasledovania kresťanov na začiatku, ale aj v minulých 10 ročiach, povedať, cirkev so svojimi nepriateľmi nebojuje, cirkev svojich nepriateľov pochováva. Teda myslíme tým, že hoci sa mnohí snažili zničiť spoločenstvo viery, zničiť cirkev, pravdou je, že história potvrdila, že tí, ktorí bojovali proti cirkvi, nakoniec zomierali rad za radom, tak ako to išlo v čase, a cirkev trvá ďalej. A toto je ten nádherný punc trvalosti. Teda to, čo hovoríme o Bohu a čo je jeho charakteristickým znakom, atribútom, že Boh je stále prítomný, že je večný a stále trvá, tak aj o cirkvi hovoríme, že tým najväčším znamením, že teda toto náboženstvo, že cirkevné spoločenstvo je naozaj Bohom ochraňované, chcené, je práve to, že napriek toľkým protivenstvám, prenasledovaniam cirkev stále trvá. Viera sa naďalej ohlasuje. A dokonca, keď hovoríme o rôznych krízach, napríklad, že v Európe sa objavuje úpadok viery, sekularizácia, že ľudia už uvažujú skôr len občiansky a nie náboženský, že sa strácajú náboženské symboly, aj vážnosť viery a cirkvi, tak zase musíme globálne povedať, že ak na niektorom mieste na svete ubúda veriacich, alebo stráca sa intenzita viery, tak zase na inom mieste, treba v Afrike, alebo v Ázii, sa objavujú spoločenstva životaschopné, ktoré neuveriteľne rastú, teda z roka na rok príbuda kresťanov, ktorí sú presvedčení a dokonca vo svojich podmienkach musia naozaj zdolávať mnohé protivenstva. A tak sa objavuje nespočetný zástup mučeníkov, tak ako dnes oslavujeme svätého Juraja, ktorý je v kategórii mučeníkov, tak dodnes je v cirkvi veľa tých, ktorí nielen trpia, ale aj zomierajú pre vieru v Krista. Takže tu je taký mostík medzi tým, čo čítame v skutkoch apoštolov, na čím uvažujeme, a medzi tým, čo sa deje aj v súčasnosti. Takže cirkev trvá, žije naprieč storočiami. A nepriatelia, tak ako prichádzajú,
aj odchádzajú, zomierajú a cirkev ich naozaj pochováva, ako to už bolo povedané v tej mienke, že cirkev s nepriateľmi nebojuje, ale ich pochováva, pretože naďalej trvá. Nedokážu ju rozvrátiť ani tyrani, ani ideológie. Takže ďakujeme Pánu Bohu za túto starosť o jeho dielo, o cirkev ako spoločenstvo viery. A zároveň by som chcel povedať, že veľmi dobre uvažuje Gamaliel, keď hovorí svojim súčasníkom, členom veľrady, ak je tento zámer od Boha, tak si dajme pozor, aby sme sa neocitli v stave, že budeme Božími protivníkmi. A tu je teda druhý taký rozmer opatrnosti. Gamaliel povzbudzuje, dajme si pozor, lebo ak je to Božie dielo, mohli by sme byť nakoniec počítaní, uznaní za tých, ktorí ničili, bojovali voči Bohu, voči jeho dielu, voči jeho vôli. A to by bolo naozaj nielen nepríjemné, ale aj veľmi nebezpečné. Takže vidíme, ako uvažuje Gamaliel a nakoniec sa teda členovia veľrady rozhodli, že nebudú zabíjať alebo väzniť apoštolov, ale pre výstrahu ich dali zbičovať a prikázali im, že nesmú hovoriť v Ježišovom mene a prepustili ich. Najlepšie záver. Tam naozaj vidíme, že ako veľmi húževnato cirkevné spoločenstvo muselo odolávať proti tlakom, ktoré sa objavujú v dejinách. Takže dostali výprask, zbičovali ich a prikázali im, že nesmú hovoriť v Ježišovom mene, ale oni odchádzali z veľrady natešení. Pýtajme sa, prečo sa tešili? Tešili sa preto, lebo boli uznaní za hodných znášať potupu pre Ježišovo meno. Oni sa tešili, že ich zbičovali, oni sa tešili, že ich znevažovali vo verejných rozprávach, že ich považovali za bláznov. A to preto, lebo takto mali presvedčenie, že majú podiel na Božom diele a že boli hodný znášať potupu pre Ježiša. A toto bolo nielen na začiatku, ale aj v celých dejinách cirkvi takým dôležitým pravidlom alebo rozmerom, že ten, kto trpel pre cirkev, alebo ten, kto sa nevzdal viery v Ježiša napriek protivenstvám, bol považovaný prirodzene za hrdinu a mnohí sú dodnes v kategórii svätých, slávia sa ich spomienky a sviatky a miestne sa uznávajú takíto hrdinovia za nasledovania hodný príklad. Takže mnohí sa povzbudzujú príkladom ich života a tu je teda vidieť, že nielen na začiatku, ale v celých dejinách cirkvi toto veľmi intenzívne rezonuje. Ak budem pokorený a znevažovaný, pokladaný za hlupáka pre Ježišovo meno, tak to bude pre mňa pocta. A je treba samozrejme dorásť k tomu, aby to človek takto vnímal a treba si uvedomiť, že nie každý vie byť hrdina. Sú ľudia, ktorí už pri prvých protivenstvách, pri prvých skúškach zostanú ticho a síce nepoprú svoju vieru, ale hanbia sa ju vyznať alebo obávajú sa nejakých znevýhodnenejších trestov práve preto, že veria v Ježiša, že sú presvedčení kresťania. A potom počujeme o občianskej neposlušnosti, alebo teda, že apoštoli dostali rozkaz, aby už nehovorili v Ježišovom mene,
a potom ako ich zbičovali, tak toto usmernenie malo byť ako inštrukcia na cestu, ale my počujeme o neposlušnosti, ktorá je vlastne motivovaná tým, že apoštoli cítia, že ich poslaním, ich úlohou danou Kristom je hovoriť o všetkom tom, čoho boli očitými svedkami, alebo o čom počuli a čo prijali za svoje ako vieru cirkvi. A tak neprestávali deň čo deň učiť v chráme i po domoch a zvestovať Krista Ježiša. Tu vidíme teda, že nenechali rozkazovať, hoci to boli náboženské a určitým spôsobom aj politické autority, tak v prípade apoštolov vidíme takúto občianskú neposlušnosť alebo aj náboženskú neposlušnosť s presvedčením, že ak by poslúchli, tak by sa spreneverili úlohe a poslaniu, ktoré dostali od Pána Ježiša. Ak si máme teda urobiť nejaký záver z dnešného prvého čítania, tak určite prosme Pána Ježiša o silu, aby sme vedeli vydávať svedectvo o našej viere. A druhá vec, aby sme v protivenstvách, v situáciách, kedy je treba vydať svedectvo navzdor opovrhnutiu alebo znevýhodneniu alebo dokonca krutému prenasledovaniu, že v takýchto chvíľach treba naozaj veľké hrdinstvo, ktorého človek zrejme nie je schopný sám od seba. A treba modliť nielen za to, aby sme si vieru uchovali, ale aby sme ju aj hrdinsky vedeli vyznávať, keď je to treba, aj v protivenstvách a prenasledovaní. Pochválený bude Ježiš Kristus.